Prieskumné lietadlo narušilo krehkú dohodu. Oni vystrelili! Teraz... Pane, prišli sme o letom. ...je prioritou zničiť dôkazy a nepohodlných svedkov. Owen Wilson. Tušíte vy vôbec, jak moc to môže narušiť mírový proces? Gene Hackman. Utečte, prežijte to a my vás vyzvedneme. Sú hranice, ktoré sa nemajú prekročiť. Za nepriateľskou líniou. Dnes o 20:35 na Pluske.